Tipnite si, koľko decibelov vyprodukujú strešné krytiny pri zlom počasí? Ako ovplyvňuje materiál, z ktorého je strecha, našu pohodu napríklad počas letnej daždivej noci? Dažďové kvapky nahradíme týmito drobnými kamienkami a zmeriame si, aký hluk sa tvorí na rôznych strešných krytinách. Na to použijeme tento decibelometer. Najprv začneme so strešnými taškami. Pri strešných taškách sme namerali presne 92,4 decibelov. Tak druhá v poradí bude plechová strecha. Tak a pri plechovej streche sme namerali presne 114,2 decibelov. A teraz uvidíme, ako si s hlukom poradí šindlová strecha. Tak a pri šindlovej streche sme namerali presne 89,7 decibelov. Dopadajúce kamienky simulujúce dažďové kvapky na plechovej streche urobili pekný rachot. Bývať pod takouto strechou nie je veľmi príjemné. Naopak šindle Cambridge hluk dopadajúcich kvapiek celkom slušne utlmili, preto aj počas silného dažďa alebo krupobytia máte v dome minimum hluku. V tomto teste bola šindlová strecha naozaj najtichšia.